OK, čau ľudia, ja som Dardian a dneska budeme hrať Fortnite a máme tu ďalší jeden challenge. Viem, že asi ich máte radi, lebo z mojich videí challenge sa celkom sledujú. Takže dneska som tu s Vortexom. Čau, čau. No a na začiatok by som chcel vyhlásiť vlastne súťaž, čo bola. Vyhral to Tataraxe a druhým víťazom toho staršieho kódu bol Lemonek. Takže gratulujem víťazom. Takisto ďakujem všetkým, že ste sa zapojili. Bolo to pre mňa ako veľmi pekné, že proste ste sa zapojili. Prosím víťazcovia, napíšte mi na e-mail, na môj e-mail, OK. Jak otvoríte môj profil, tam máte aj môj e-mail. Len treba dať rozkliknúť viac údajov a nájdete. Ja vám tam pošlom kód. Kód je na PlayStation 4. Pôjdete do PlayStation Store, zídete sem dole na Redeem Codes a tu nadáte ten kód, OK? Do GTA Online by vám... Aha, ja som odstránil GTAčko, lebo mi to padalo na celé playko, mi to proste vyplo. A je nejaká systémová chyba, neviem prečo. To je jedno. Ale proste pôjdete do GTA Online, hej. Na Story Mod tam nič nie je. Pôjdete do GTA Online a tam, jak zadáte tento tu na kód, by ste mali do jedného dňa dostať 1 milión free businessy, free auta a úplne plné doplnenie všetkých zásob vlastne vašich biznisov. No, takže to je tak ku kraju k tej súťaži. Dneska budeme hrať challenge, Only Pump Challenge. Takže môžeme hrať iba s pumpou. My sa vidíme v lobičku. Jasné, Vortex hraje, že skoro každý deň. A ja hram 3 dní za týždeň. Uj, Surf City mapa. Anko, hovorte si, čo chcete, ja tú mapu nenávidím. Keď nájdeme mytiku, tak musíme tak ten, kto nájde mytiku, vyhodí všetko z inventára, bude používať len movement, healy a tú mytiku, ale na ďalšiu hru prvé 3 killy týmu nemôže dať ono. Takže keď ja nájdem napríklad drum gun, tak na ďalšiu hru musí dať Vortex 3 killy, aby ja som mohol začať vlastne fightiť s Duckym. A naopak. A few moments later. Little Big Planet Mashup, Greek Mythology. To som tiež sa pýtal, že skaj mám Greek Mythology, že ja som to nekupoval. Lebo kam padáme? ja idem sem. Bo mne sa nenačítajú textúry, vieš, bo mobil, počítač, aj PlayStation. Younger days. Kamu, Maven Shotgun je najhoršia podľa mňa. Ja neviem nič ničiť, kámo. Keď mne sa nenačítajú toto textúry, tak je to v riti. Ani prepínať zbrane neviem. OK. To je dobre lagnuté, viem, že vy to budete mať ešte lagnutejšie, keď už mne to laguje. Ale ja sa snažím robiť s tým všetko, čo sa dá. A ja som vedel, že borec bude. 100? Dead? Nice. Keď budem mať pumpu, ja som mu nedal ani jeden damage. Ja ho idem pickaxnúť, asi. 27? Nemal pumpu. Nemal pumpu. Ale nemám jak fightiť. Je dead? Dead? Fajne. Mám pumpu, mal pumpu, tak. Si iba Mavenku, ale mal. Tak, kámo. Gladi. Ďalší ďo! Kde? Neviem. Ojojoj, elektrická gana. Live the wonder days when we sat down smoking. Zip the on my way. Kim Kardashian. Zlá. Dead. Mám ju. 81.
92. Helpa. Jo, sekundu. Kek? Dead. Nice, ide ti tam ďalší dvaja. Viem. Tuto som predtým zabil. Tu som predtým zabil. Dávaj, potrebujem. Modrá česta. Daj svetlo. Rangerka zlata, tak kámo to beriem. Nice. Mne pumpa strašne strieľa. Pumpa. Aj mne kámo, mne to ide. Po dlhšom čase. Ty ďalší. Mám haj. Dobre. Chill, ono mne nevie. Ale on nevie. Neviem. Aj to takým. Dám mi hlavu, nech ho tu. Sú dvaja. Dvaja? Mhm. Aha, Kým máš takto. Hej, vidím. To je ďalšia kým. Tak jak vlk. Ale ne, zhora skočil vlk. Ja zdrhám. Ja sa musím utiť. To není vlk, to je to ten zmrzlý, čo Marťan používal ho. Tak, ten dostal, kámo. Ale brutálne. Ten, nech sa povie, dám mi, má jedno. Ja viem. Hovorím, že som mu dal 120. Ale ja som mu dal ešte. Dobre, oni zdrhli, ja si ide pouť. Ešte nezdrhli. Jo, nie sú tu. Ako sú tu, ale nie sú úplne. Víš? Som videl Damíka. Kamo, kde vás toto? No, Tu je Joško. strelili. Tu ma strelili. 96. A Joška tak dostreľal za mňa. Není fér. No, škoda. Inak potrebujem, lebo je to veľký obhľad, tu ja politici. Hej, vidím. Teda počujem na sound efektech. Sorry, že tebe ja uzrám. 48. Ej, ty sa zruješ. Do prči. Dobre, kámo. Im to Amy. Dneska im to borcom Amy. Video, her told me, son, don't sleep away. Kámo, prečo sú všade borci? Kámo, musia byť všade borci. 100? Wow. Ja som letel, že strašne ďaleko. Kamo. Dobre, kámo. Sentinelka. A ako ja nehovorím na sentinelku, že Ja sa mi zdalo, že mi niekto strel na tá hlavu. sentinelka, dobre, vedím na to, že sentinelka je dobrá. Ona dáva za 100, ale si... No, God! Diva, do hlavy. No však. Ja potrebujem rotate, strašne. Hlava. No aj to bol chudák. Ale úplný chudáčik, je taký zlaťuš. Kamo, on má drumgun. Ale nemytický určite. Oni odstranili Trumpa. Nemôžeš. Aby si chcel. Dobre. Good, idem tebe. Mám tu borca. Po tú hamierku si idem. Mám Sparsa, nice, fialového. Headshot? Headshot! No nic. Krásna. No nic. No. 6 kg. Fajne. Mám 5. No ale to bolo duel, ako, a išlo na mňa A ja obidvaja. som zabudla. A to neboli to neboli boti, boli takí zlatušikovia. Fakt to milí ako. Cením, že aj takí hráči sa snažia hrať. Ešte na... Ale je to zlatar. Musíš znať, ich odvaha je zlatá, fakt. Tako jo. Kamo ináč, tu by som aj išiel kemp. Že ako kempnúť, ale zóna na mne vychádza. Inak by sa to dalo. Tu proste len prídete, zničíte... Ale vlastne vlastne... nie- Kempili, ne? Sme minulé kempili. No hej, ale nie túto stenu neničte, hej, ja som sa pomýlil. Tu len prejdete dole, hotovo. Ste. Poďme. Počkaj,
Počkaj. Mám späť. Sa musím stade dostať, Dávaj, vieš. dávaj. Poď. Tam ten fis, zoberaj ti tvoj fis. Ale kamo, ja už nemám space. Ja berem shockwavy radšej namiesto toho. Bo tam boli 4 shockwavy, vieš. Jo, viem. A už sa dajú stakovať len po 4, čo je blbosť riadna. Jo, viem. Tam je borec. Ten by dostal teraz. Ideme tam? Ne. Dobre. Okay. To môj stas, aby som na neho nechcel prísť. Nevadí. Ty na to... Nevidí ma. Nevidel ma. Ne, šupni! Šupni! Kam on ťa videl? To je kým? No, dobre. Nechceme si dať box. Nie, lebo keď dáme box, nájdu nás. Dome. Ja viem, nestrieľaj! Ti šíbe! To nebolo na rukom. To som omylom. Ja som chcel dať kolečko. 190. Ja musím. When you get older, only in the younger days. Kamo, ja ich bejcnem. Poď ku mne. Ja ich bejcnem. Je môj spas! Ne, on má jedno. Ale je tam dole jeho teammate. Je tam dole jeho teammate, pozor. Ja viem. Ja ich bejcnem. Oni musí ísť cez mňa, aby prešli cez zónu. Aspoň teda dúfam. A keď pôjdu stade, im vyskočím headshot. Ale mohla by dávať kamo viac ako 134. Keď je zlatá, mohla by dávať 200. On nedáva. Nie, dáva 134. Tam sú furt, kam aby zišli head. Ne, on vidí, že sa vráti, ja musím ísť dookola. Nemusíš ísť dookola, ich vyšenie zóna. Zónička. Nekamo, aha. Dobre, môžeš ísť. Zóna dáva 2. Dobre, ja pôjdem tam. Koľko dáva zóna? 2. Koľko dáva zóna? 2. Dobre, pôjde. Ty máš medkedy, pridačo. Tu sú, kamo, tu sú. Hodne ich tu je. Ešte, kamo, ja nemôžem popnúť medkit teraz. Tam bol na Tam ceste. mám veci. Tu. Na ceste bol ešte, ja tam strašne vysoké detaily, kamo. Ja musím popnúť. Nič mi nenechali, chápeš? Nie! Ja som placol len tak medkit, pretože som dal, že nech to ide samo. Musíme, kamo, musíme. Daj mi medkit! Však je na zemi, som ho vyhodil. No tak ja som kúkt. No tak, kamo, nemôžem za to, že nekúkaš. Som vyhodil ten, kamo, ten medkit reálne, že milimeter od teba. Ne! Strašne. Ne, kamo, ja som ho strelil ešte. Ja som ho strelil a mne to neregistrovalo. Tak, kamo, to bol taký hrozný hráč. Reálne úplný kemper, proste hrozné decko. A mňa zabije, lebo mne to neekvipne. Mením názor na Wingsuit. Je to najhoršia vec, čo som v živote použil. Vo Fortnite. Najhoršia. Wingsuit je taká blbosť. Je to strašná vec. Strašná. Kamo, ale tak ja nemôžem za to, že ty si nevšimneš medkit, čo hodím pod seba. Poviem ti, že vyhodil som. Ja už som bol dávno hedu z teba. No tak si mal počkať pri mne. Pýtaš odo mňa medkit a ja ti ho mám kam dohodiť. Ako... To bola moja posledná hra, hej. Možno je to aj v polke línie, alebo kamo. Prečo? Nemali sme ísť na only pump? No však, ja som išiel celý čas only pump. Ja celý čas idem only pump. Ja som vedel, že borec bude. 100? Dead? Nice damage. Ja ho idem pickaxnúť, asi. Som nemal ani jednu vec, okrem only pump, ako zbraň myslím. Že ty si išiel s AR-kom alebo SMG-čkom? Jo. Hm?
Hej, a Borec proste, keď pretočíš to video na začiatok, on tam hovorí o tom, aj nápis toho videa sa volá, že ako získať auta v GTAčku, ako také drahé. A Borec tam len hrá, alebo len proste zo srandy hraje. A vôbec neplní to, čo na to video chcel. A to robil aj Martian. On si proste povedal dačo, že urobí, ale úplne iné dačo robil. Kamo, tak toto by som si nechal. To si nechám zatiaľ, kamo. Lebo nemám proste s čím iným. Reálne tu je pumpa staknutá, pretože proste nemám textúry. Tak to je GG. Live the younger days. We're afraid. 7 days. Nič, žiadna pumpa, nič, kámo. Dobre. Čo to je? Nishas Striker AR. Shifter 5K. OK. Scar. Mám tu triple pumpu, kámo. Ja začínam veriť Marťanovi, kamo. Ja tam budem chodiť. Už. Ako ty mu veríš, že tam už pôjde? Nie, ja mu verím, že mu tam padajú tie mytiky. To je blbosť. Lebo tam fakt padajú mytiky. Aj minule mi tam padla aj. Ale to si len myslíš, kámo. Divci. Greg. Nemôžeš AR-ko. Aha, ty máš to tak, ten... kamo, to Ty je máš tú mytika. mytiku, hej. Aha, Dobre. Nevýhodu, vieš. Tak nič. Ale ak budeme hrať ďalej po telesnej, tak nebudeš dávať žiadne 3 killy, kámo. A nebudeš mať ani pumpu v inventári. Som dead. S mytikou, hej. Greg? No! Podaní! Nevie skade. Dobre, dačo asi vie. Ukáži im only pump. Kámo, ty si mali, že celý čas only pump a hovoril som... Kámo, ale to je len náhoda, toto mytiky. Môže tam mať väčší spawn rate, ale nie, že vždy ti tam padnú. To je náhoda a luck. Kámo, prestaň rageovať, ešte dostanem aj na YouTube ban kvôli tebe. Ja už dostal som na prvý účet na Twitchi, na ktorom sa mi darilo super. To som dostal ban a vymazali mi ho. Presne kvôli takému rage-tu jedného môjho kamoša. On povedal celé to slovo. Aha, tá sa nedá double only pump. Som myslel, že sa bude dať. Tak nič. No toto som zomrel. Som si nečekol double čo? pump. Že som si nečekol, že či sa stále dá double pump. Jo. A som len nešiel, že určite pôjde double pump. Prečo by nešiel double pump? Si mi tam budú tie mytiky. Ale tak vieš, vyhodiť som mu nemohol a nič. Mohol si ju vyhodiť. Však ako hej, ale tak... A ja by som, kamo, nechcem nič, ale ja možno by som s ňou zahral aj lepšie. Každý deň. A ja hram 3 dní za týždeň. Uj, Surf City mapa. Younger days. Kamo, Maven shotgun je najhoršia podľa mňa. Ja neviem nič ničiť, kamo. Teba. Né! Strašne. Né, kamo, ja som ho strelil ešte. Kamo, keď už si ich išiel, tak si ich mal rovno spamnúť s tou mytikou. A Že som zdrhnúť. si ich srmoval.
Ale na diaľku. Už na diaľku. A pokým on mi dal krech na diaľku, ja som sa išiel hýlnuť, on dal impulza. Shockwave, ne? Však impuls, shockwave, to je jedno. Keď chceš, máš tú pumpu u mňa. 2. Ne, 1, sorry. Ďakujem, dúfam, že sa vám úplne krásne páčilo video, na ktorom mi vôbec nešiel zvuk. Celé video, čo som hral, mi nešiel zvuk. Dúfam, že sa vám to páčilo. Hej, aspoň teraz myslím, že mi nešiel zvuk. Zistím to pri pozeraní a editovaní videa. Dúfam, že sa vám páčilo utrpenie, dvakrát sme to dali do top 10 iba s pumpou, takže dúfam, že sa vám to páčilo. Ďakujem za sledovanie, dajte tu like, odber, nezabudnite si zapnúť zvonček, aby vám neunikli žiadne nové videá, alebo súťaže v poslednom prípade, ak bolo ako naposledy. A čau!